nemáme. Aspoň ten kľúčový. Ešte sa spýtam, že prečo na Trnavke obytné časti nie je 30-ka? Že tam chýbajú tie značky a často to porušujú tí vodiči a lietajú tam aj 60-kou. Mestská polícia to nekontroluje, vôbec nerieši to. No to je dobrá otázka, širšia otázka. A časť tých komunikácií na Trnavke medzi domami sú súkromné, čiže ich majiteľi alebo správcovia by mali zažiadať. Hej, keď hovoríme o prepojke na križovatkách Bulharska napríklad, taká prepojka je popri tej novej výstavbe, to je súkromná. Tuto kolega Peťo Strapák. Ja hovorím medzi rodinnými domami, akože je park, domami, detský park áno. A tak ďalej, hej. No, myslím si, že by to mala byť zóna 30. Tak ako tam, kde sa zavádza parkovacia politika a parkovací asistent, tak tam všade na sídliskách vnútri, mimo hlavných ciest, je zóna 30. Čo je jedna vec dôležitá, dokonca sa tam odstraňujú značky, že hlavná cesta vedľajšia a je tam prednosť prava. Pre vodičov, však ja som aj vodič, aj cyklista, je to najprv zvláštne, že veď som bol na hlavnej ceste a teraz pri každej križovatke musím pribrzdiť, ale to je cieľom, lebo aby som to nerozbehol, že vidím síce úzka cesta, ale viem, že je hlavná, tak si idem ako po diaľnici 50-kou. To je to najhoršie, hej, keď je úzka, keď je úzka, hej. V tých zónach už vznikajú tie zóny vnútri sídlisk rýchlosť 30 km za hodinu, a teda prednosť sprava v križovatkách, čiže pri každej križovatke ten vodič je prirodzene nútený na tú 20-30. Sú tam deti na bicykloch, malé deti je na bicykloch, behajú tam proste kolona mačiek, hej, proste tam z tých záhrad aj chovajú, hej, takže všetko je to tam také ohrozenejšie, hej, pri týchto. Áno, no, teda aj domáce zvieratá, aj tak toto isté, všetko hej. Jasné. Na druhej strane ja viem, že pre mnohých ľudí je to nepopulárne, nemajú radi zmeny a mnohí myslia len automobilovo, hej, to zase tak treba povedať, je to tak a nemajú radi, keď zrazu, keď niekde mali hlavnú cestu a vedel, že vždy to 50-kou príde k svojej bytovke alebo k svojmu domu a zrazu teda už je to zmenené. Nie je to veľmi populárne, nie sú to populárne zmeny pre túto časť obyvateľov, ale sú nevyhnutné, lebo takto je aj v západnej Európe a funguje im to a aj v tých zónach, kde sa to zaviedlo, to funguje. A ja poviem ešte jednu vec, viem, že o čo sa snaží magistrát, o zavedenie objektívnej zodpovednosti na meranie rýchlosti. Lebo štátna polícia rýchlosť nemeriava skoro vôbec sem tam na hlavných ťahoch. V sídliskách ste ich asi nevideli v živote merať, ani v živote merať nebudú krajskí dopraváci, takže zostáva to na samosprávu, ktorá to dneska merať nemôže, ale aj keď som sa rozprával s šéfom dopravnej polície, pán Vrábel, tak hovoril, že to maximálne podporujú a je možné, že už do pol roka sa schválí to, že mestská polícia bude môcť merať. Presne, oni o to žiadajú proste, aby mestská polícia to mohla. Je to nepríjemné pre vodičov, lebo je to reštrikcia na druhú stranu. Pomôže to, začne to fungovať. V momente, keď človek vie, že môže byť skontrolovaný, tak to dodržiavať začne. Čo radaj automaticky? Veď presne o tom hovoríme, tá objektívna zodpovednosť, tak to sú radary, automatické radary, ale ideálne keď sú mobilné, keď nie sú na jednom mieste, tam viem, že je, spomalím a už mám pokoj, ale ak prejde tá legislatívna zmena, je to pripravované na ministerstve a na policajnom prezídiu, snažia sa to presadiť, ako viem, že je veľký tlak miest, aj Bratislavy, aby to prešlo, lebo štátna polícia naozaj tú rýchlosť nekontroluje v meste a tá mestská polícia, ak by to išlo cez objektívnu zodpovednosť, tak to kontrolovať vie. Takže to by pomohlo tej bezpečnosti aj peších, aj cyklistov určite. Ešte sa Trnávka spomínala, napadli mi dve veci. Jeden obyvateľ z Trnávky sa ma pýtal, že aká bude, alebo aká je teda nejaká najbezpečnejšia trasa, hovorilo sa tu o Karpatoch, ale na Hrádzu, lebo z Trnávky je veľký problém sa dostať na Hrádzu. A druhá vec, a je to aj v dokumentoch, dole Žalova, je pokračovanie toho koridoru, čo ide z Nového Mesta, tam tá Gaudiho ulička na tej strane smerom k Mierovej kolónii je už vyznačená ako cyklotrasa a na dole Žalovej nie je povolený ani cykloprotismer. Že kedy sa aspoň ten cykloprotismer na dole Žalovej vyznačí? No, dobrý podnet, čiže cez Trnávku, aby sa dalo dostať aj na Hrádzu a aby bola napojená aj na to, čo je už na Mierovej kolónii. Hovorím, v útorok máme komisiu dopravy, Peťo Strapák pripomenia, aby sme aj tú Trnávku si prešli. Tam je štúdia spracovaná, ešte neschválená, ale práve takéto opatrenia by tam mali byť, lebo dole Žalova je priamo napojená tým priechodom na Mierovú kolóniu. Dnes nevie tam cyklista prejsť po nej, lebo je to protismer z ktorej strany? Z Bulharskej je to protismer. Čiže smerom do Karpat je vlastne to protismer. A vlastne cez ňu ide ten koridor, ten vlastne Krasinského...
bulharská Doležalová mierová kolónia. Áno, a čiže určite sa na to pozrieme, dáme to ako podnet, aby na tej Trnávke tie jednosmerky mohli spustili sa tam cyklisti do protismeru. Opäť k tomu viem povedať, že bol som aj ja na rokovaniach na Krajskom dopravnom inšpektoráte, kde bohužiaľ policajti majú striktný názor a nechcú tých cyklistov púšťať do protismeriek, aj keď sú dostatočne široké, dokonca keď tá cesta spĺňa normu, keď má 3,5 metra, tak to vám tam prejde pomaly aj kombajn a cyklista proti smere nechcú, vraj olámané zrkadlá, automobilov a podobne. Keď sme si pýtali štatistiky, či to vedia preukázať, tak samozrejme nemajú tie štatistiky, ale nechcú púšťať cyklistov do protismeriek. V Bruseli je to tak, že ak má cesta 3 metre, automaticky tam musí byť umožnený protismerný pohyb cyklistov, aby nechodili dookola ku svojmu domu, keď sa vedia dostať napriamo tak, že nikoho neohrozie. Je to zóna 30, chodí sa tam pomaly, nie je to problém. Bohužiaľ, ako naozaj niektorí, treba to tak povedať, policajti nie sú na to mentálne pripravení, ale ani vodiči, ale keď mi argumentovali tým, že ale kde je Brusel, oni to budovali 50 rokov, takže to my nemôžeme zrazu tu chcieť revolúciu, takže ak ich riešenie je, že tak nevybudujeme nič také, nepustíme žiaden protismer, tak sa tam nedostaneme ani za 500 rokov, nie že za 50, hej. Čiže kým to nezačneme týmto smerom meniť, tak to nepôjde. Takže ja viem, že cez magistrát sa snaží dostávať tie protismerky, kde to ide a kde sa to podarí vpašovať do tých projektov, aby cyklisti sa dostali rozumnými trasami tam, kde potrebujú, ale teda nie je to jednoduché, naozaj je tam dosť takého odporu aj zo strany policajtov. Zas možno ešte jednu vec poviem, od 1. júla platí zmena, že policajti už k dopravným projektom nedávajú záväzné stanovisko, ale len stanovisko, čiže ak cestný správny orgán, ktorý určuje to dopravné značenie, usúdi, že policajti sa mýli, alebo je to ich subjektívny názor, neopretý o technické normy a predpisy, tak môže ignorovať ten nesúhlas v niektorých tých bodoch. Hej. Čiže snáď sa to posunie a už sme o kúsok ďalej v tých povoľovačkách. Inak tie cyklo protismerky, keď už policajti chcú príklad, tak v Novom meste na Pokroku a na Tehelnom poli už sú skoro na každej ulici, aj na veľmi úzkých uliciach. Áno, veď práve, teda áno, na Tehelnom poli sú skoro na každej ulici, aj v súvislosti s parkovacou politikou, tam boli fašované, ale teraz im to vadí a sami spätne to vyhodnotia, že ich to mrzí, že to tam vlastne povolili alebo že to prehliadli, tie cykloprotismerky, čo s čím samozrejme my nesúhlasíme. A zatiaľ tam nemáme evidované nehody, nevieme o tom, ani nám nevedia preukázať, že by tam boli nehody. Pre nich je to skôr také, že OK, keď auto niekam odbočuje a neočakáva, že z protismeru mu pôjde cyklista, lebo však je to jednosmerka tým smerom, tak ho to prekvapí, ale to dneska to dopravné značenie je už také a vodiči musia tak jazdiť opatrne, že musia to evidovať, je to zóna 30, nejde sa tam rýchlo, čiže tých cyklistov by mali vnímať, že tam môžu ísť. Lebo aj teraz napríklad robilo to značenie okolo Jelačičovej, zrušilo sa aj na jednej strane konkrétne Kupeckého a zostal tam asi 1 meter, 1,20 široký pás a cyklista tam nemôže ísť, lebo nie je tam povolené. Áno, to si môžeme ešte povedať a posunieme sa teda na ďalšie zastavenie Starý Ružinov, ktorý máme tuto hneď za Bajkalskou. Tak v tomto starom Ružinove opatrenie pre cyklistov ešte budú, také dohoda aj s Ružinovom a s magistrátom, že v ďalšej fáze sa budú doplňať aj cykloprotismerky, pretože v prvej fáze ich policajti nechceli pustiť, ale dneska by to už mohlo ísť jednoduchšie. Čiže to, čo si hovoril, tak tie cykloprotismerky na starom Ružinove by mohli byť. Už je tam poriadok s autami, s parkovaním, ten parkovací systém tomu pomohol, keď tam pôjdete, tak naozaj už je to upratané, neparkuje sa kadetade po chodníkoch a tým pádom je to bezpečnejšie, nielen pre cyklistov, ale aj pre chodcov. Prosím vás, môžem sa opýtať? Bývam Trenčianska Miletička a križovatka v podstate. Od Trenčianska Miletička križovatky pod Zmluvou námestie sú nasadené rovnaké stromy, ktoré púšťajú, to trvá 2 mesiace, nikto to nezametal. Robí to, ale som lekár, robí to alergiu, to sa nedalo tam dýchať, som mala upchatý nos. Napršalo, tak je z toho hnoj, tam padali bicyklisti, aj na bicyklovej ceste. Teraz, keď išli, no ale to treba zametať. Takýmito metlami, a nie fúkačom. To je ďalší proste, je tam hluk, takéto metly sú a mechanicky zametať, lebo keď to fúka, tak to narobí desný hluk a smrad.
keď už sme ekologickí. Som proti Green Deal, to je debilina, to niekto sa nabaluje. Ale toto je logické. Takéto metly a zameta. Teraz išli robiť čiary, prišli tam, pozerali, hnoj, hnoj, hnoj. To smrdí. Ja som videla, ako padli bicyklisti. Jednému hovorím, máte, ja nemám mobil, čo fotí. Hovorím, išiel fotiť, bicyklista starší nás obišiel, spadol a nám vynadal. Ale veď my to chceme niekam, zbytočne niekam posielať. On povedal, že to niekam pošle. Ten hnoj je tam celé roky, alebo je sucho, sú tam osy a ešte to desne alergizuje. Veď to takýto vánok to roznáša, tam sa nedá existovať. Teraz išli malovať, videli hnoj, ja mi hovorím, no konečne to poupratované. A mestská polícia, kandoši, viete, koľko odtiaľ to odniesli? To tam smrdelo a to je celé roky. A nový stromček nasadili také istej kvality. Prečo nerobia rôzne stromy? Lebo to je strašné, keď sa to na 2 mesiace tam vysype. A ešte k stromom. Hlavne kritické 2 mesiace, to je nejaký jún, júl. No, však nech sa tam ide nikto pozrieť, kto tu sedí na životnom prostredí. Tu by som odtiaľ vyrazila. Teraz stromy na Trenčianskej, všade inde. No vyrazila. Vyrazila. Povedzte mi meno a proste budeme robiť petíciu, aby odtiaľ vypadla. Vypadla. Aj to musí byť aj taká petícia. Nielen za, ale aj nerobíš svoju prácu. Ja už som dal na ňu presné oznámenie. No veľmi dobre. Počúvajte, stromy na Trenčianskej, neviem, či je tu niekto z Osasky, tam máte centrálu. Na Trenčianskej strom je nejaká norma, že musí mať meter a pol, však chodník je široký, tak vybúrať proste betóny, lebo asfalt starý, ten strom dvíha asfalty. Sú takto zdvihnuté do 40 stupňov, takýto kúsok zem. Čo robia na, áno, to je všade, čo robia na životnom prostredí. Ja mám iný odbor, ale to nie je možné. Ten strom proste dvíha a to saska tam sedí. To je niečo strašné. Ešte to zabetonujú, lebo vyhodil do cesty ten obrubník, tak to zabetonovali. Áno, tak to nie je normálne, to by Dazda nerobil. Píšeme si ten podnet a skúsime to pretlačiť. Ale však tam chodia, vidia to, v celej Bratislave to je. Aj tento asfalt, na Dulovom námestí. Inak a kľudne sa k nám pridajte, lebo my ideme na Dulové námestie, bude tam aj primátor. Na Dulovom námestí, áno, tam treba koňa zobrať, vyorať dlažbu. Vyorať dlažbu, áno, lebo je teplo, však to je betón, betón. Treba tam nasadiť trávu, tie debilné stromy, malé gulky, tam nejaký architekt, nejaký debil architekt, väčší je ten, čo to schválil, sorry. Návrhy môžu byť, ale ten, čo to schválil, je zodpovedný, jasne, právne. Čiže vyorať betóny, urobiť cestičky, dať tam lavičky, stromy poriadne, koruny normálne, nezrezávať to, že nejaký bohovi, jak to režete tie stromy? Prepačte, ja vás preruším, pretože my pokračujeme ďalej a práve pôjdeme na Dulovo námestie, čiže videl som, že ste prišli na bicykli, čiže kľudne sa k nám pridajte a môžeme priamo na mieste sa o tom porozprávať, my si to poznačíme. Ruku, preto máš tu tieto hnoje tam.